Ak sa zaregistrujete ešte tento mesiac a investujete minimálne 250 eur, zaručene získate svoj prvý príjem 30 000 eur. Nemám dôvod si nič vymýšľať. Osobne túto platformu používam ako hlavný zdroj svojho príjmu. Videl som, ako účastníci dosahovali výsledky až 70 000 eur mesačne a som presvedčený, že každý si zaslúži takúto šancu. Nie sú potrebné žiadne špeciálne znalosti, systém je jednoduchý, spoľahlivý a na 100% legálny. Platforma má licenciu od Národnej banky Slovenska a je pod jej dohľadom. Podporuje ju Ministerstvo financií Slovenskej republiky a všetky investície sú chránené Garančným fondom investícií. Môžem vám ukázať skutočné dôkazy. Za jediný deň dokáže program zvýšiť sumu 250 eur na 600 alebo dokonca 900 eur. Teraz si len predstavte, koľko môžete mať na účte o mesiac. Týchto 250 eur sa môže premeniť na 18 000 alebo dokonca 30 000 eur. Je to jeden z najbezpečnejších spôsobov investovania na Slovensku. Ak sledujete toto video, nepremeškajte túto príležitosť. Kým je registrácia otvorená, odporúčam využiť túto možnosť. Odkaz na platformu nájdete priamo pod týmto videom. Som si istý, že výsledok vás príjemne prekvapí.